No a pani Ilonka sa k nám vrátila. Ešte nám chce niečo povedať, čo ten prieskumník syn našiel. To Táša Gud by volal, že babo, príď, bože, kde božec zadiť. Aby utorí, cuška som také dašol, kde? Do, tak reku, tá by ukáž, tá ja by šliela, že dajaké evra, dajaké aspoň stovku, kde? To, ale tá zdáce, co udašol. No tak vám poviem, že to dašol džacové, še nada nikda tak nešťažujú, jak gaďové. Tak ja vám teraz tak po gaďovsky zašpívam, hej? Mamko moja, vina vaša, dali ste me za pristáša, za pristáša na borsuky, prežívam tu veľké múky. Ráno stanem na pijatu, švekra čekáme z lopatu. Stávaj hore, ty planíku, vyrúcaj hnuj ze skúrníku. A keď budeš už hotový, poduj kravu, daj bíkovi. Ešte vylej i prašacu, ty môj preľúbený žacu. Nezapomni na zajačky, puľky, huši a i kačky. Nemýšli ty na dobrotu, bo to pristáš na robotu. Všetko šumne vyrichtovať, sporaj bádzi pobygľovať, a naváriť si pyrohy, už mi z toho rošňu rohy. A keď príde už nedzeľa, švekra píšne do kostela, jaká ona tu gazdyňa, gazdovstvo še jej rozvíja. Dobrý pristáš to musí znáť, orať zbraniť za i pošiac, nezapomnúť na gazdyňu, na švekru i na perinu. Bože dobrý, neuveríš, na borsukoch jaký tok gríš. Dám pár obci, dám vám rady, radšej ice do Kanady. To vidíte, ta tak še teď žiac da švekru žaluje, ta by toto nikda nečuli. Tie vyšívame strašne razy. Počuli, že dám vám chlopci, dám vám rady, radšej pristať do Kanady, no. Tak to asi aj bolo v minulosti, že radšej utiekli za more, ako sa mali trápiť doma so švekrou.